101 dalmatíncov. V jednom veľkom meste, v útulnom domčeku pri parku, žili dvaja veselí psíkovia, dalmatínska maminka Perdita a jej milovaný Pongo. Ich majitelia, dobrý ujo Roger a milá teta Anita, sa o nich s láskou starali. Roger skladal veselé pesničky a Anita mala veľmi rada psíkov. Každý deň sa spoločne prechádzali v parku, kde sa Pongo a Perdita stretávali s inými psami a hrali sa. Ich dni boli pokojné a šťastné, až kým jedného dňa neprišla návšteva. Stará známa tety Anity, bohatá a výstredná pani Cruella de Vil. Nosila veľké kožuchy, mala prenikavý smiech a vždy voňala silným parfumom. Keď sa dozvedela, že Perdita čaká šteniatka, jej oči sa zvláštne zaleskli a na tvári sa jej objavil úsmev, ktorý nevyzeral práve priateľsky. O pár týždňov neskôr sa v domčeku narodilo 15 roztomilých dalmatínskych šteniatok. Celý dom ožil ich veselým štekotom a hraním. Roger a Anita boli šťastní, že majú takú veľkú dalmatínsku rodinku. A Pongo s Perditou boli hrdí rodičia. Šteniatka boli malé, guľaté a na kožúškoch mali od narodenia rôzne čierne bodky a škvrny. Každé z nich malo svoj vlastný jedinečný vzor, čo ich robilo ešte rozkošnejšími. Ale v jeden večer pred domom zaparkovalo veľké čierne auto. Z neho vystúpila Cruella so svojím dlhým kožuchom a širokým úsmevom. Anita drahá, počula som o tvojich šteniatkách, aké sú rozkošné. Ach, predstav si ich krásne škvrnky na mojom novom kožuchu, zvolala nadšene a s iskričkami v očiach. Roger pokrútil hlavou. Tieto šteniatka nie sú na predaj, sú to naši miláčikovia, odpovedal prísne, no zároveň zdvorilo. Cruella sa zasmiala a pokrčila plecami. No dobre, ale ak si to rozmyslíte, zavolajte mi. A odišla, jej veľký kožuch za ňou vial ako oblak. Ale keď sa za ňou zavreli dvere, Roger aj Anita cítili zvláštny nepokoj. Niečo na Cruellinom správaní sa im nepozdávalo. Noc bola pokojná, ale nie nadlho. Večer, keď Roger a Anita odišli do mesta, sa do domu vkradli dvaja darebáci, Horác a Jasper. Boli to zlodeji, ktorých poslala Cruella. Boli neohrabaní, smiali sa na svojich vlastných vtipoch a ich topánky hlasno vrzgali na drevenej podlahe. Keď sa Pongo a Perdita spamätali, zlodeji už odchádzali s veľkým vrecom, v ktorom boli ukryté ich malé šteniatka. Pongo a Perdita boli zdrvení. Bolo im do plaču, keď videli, ako ich deti miznú v čiernom aute. Pokúšali sa ich nasledovať, ale auto bolo príliš rýchle. Keď sa Roger a Anita vrátili domov a zistili, čo sa stalo, okamžite zavolali políciu. Policajti boli milí a sľúbili, že urobia všetko preto, aby šteniatka našli. Ale Pongo a Perdita vedeli, že nemôžu len čakať. Museli konať. V tú noc, keď sa na oblohe rozžiarili hviezdy, sa začalo veľké dobrodružstvo. Pongo a Perdita rozoslali správu všetkým psom v meste. Starým, mladým, veľkým aj malým. Použili starý psí spôsob komunikácie, štekacie správy, ktoré sa šírili od psa k psovi. Z Londýna až na vidiek sa ich výzva o pomoc šírila ako vietor. Ich deti boli v nebezpečenstve a oni ich museli nájsť. Správa o unesených šteniatkách sa šírila ďalej a ďalej. Každý pes, ktorý ju počul, ju hneď poslal ďalšiemu. Na farmách, v mestách, aj na odľahlých miestach sa všetci psi spájali, aby pomohli Pongovi a Perdite nájsť ich stratené deti. Nočná obloha bola plná štekotu, ako sa správa šírila z jedného kúta krajiny do druhého. Nikto nechcel nechať malé šteniatka na pospas osudu. Na vidieckej farme, ďaleko od mesta, starý ovčiarsky pes Towser počul nočnú správu a zavil smerom k mesiačiku. Jeho hlas sa niesol cez lúky a doliny až k Foximu, prefíkanému líštiemu kamarátovi, ktorý okamžite prebehol cez les k ďalším psom. Správa sa šírila rýchlo, od statku k statku, od mesta k mestu. S každým ďalším zavitím sa kruh pomoci rozširoval. Medzitým sa Pongo a Perdita vydali na cestu. Bežali cez rušné ulice
schovávali sa pred autami, prekonávali prekážky a neúnavne napredovali. S každým krokom sa približovali k svojim deťom. Cítili, že ich šteniatka sú ďaleko, ale vedeli, že ich musia nájsť, nech sa deje čokoľvek. Keď prechádzali cez lúky, zastavili sa na chvíľu pri starom veternom mlyne. Tam ich čakal kapitán, starý dôstojný kôň, spolu so svojimi priateľmi, plachým mačiatkom Tipsom a štekajúcim seržantom, psom Danny Boyom. Tí im prezradili, že videli veľké čierne auto, ktoré smerovalo k starému kaštieľu na kopci. Opísali, ako sa podivné postavy v tmavých kabátoch smiali a odnášali šteniatka dnu. Tam Cruella ukryla vaše šteniatka, zavrčal Danny Boy. Videli sme ich, je ich veľa a nie sú tam len vaše, sú tam aj iné dalmatínske šteniatka. Pongo a Perdita si vymenili pohľady. Ich srdcia sa naplnili nádejou aj obavou. Neboli sami, museli ich všetkých zachrániť. V tej chvíli začalo snežiť. Malé vločky padali na ich škvrnité kožuchy a krajina sa pomaly menila na bielu. Ale ani sneh ich nezastavil. Pongo a Perdita pokračovali v ceste, odhodlaní dostať sa k svojim šteniatkám skôr, než bude neskoro. Každý ich krok bol odhodlanejší, ich oči sa leskli nádejou. Toto bol začiatok veľkej záchrannej misie. Pongo a Perdita pokračovali v ceste cez zasneženú krajinu. Sneh sa im lepil na labky, ale oni vedeli, že sa nesmú zastaviť. Museli nájsť svoje šteniatka, ktoré Cruella ukryla v starom kaštieli. Musíme ísť ďalej, Perdita, povedal Pongo, keď si na chvíľu odpočinuli. Naše šteniatka nás potrebujú. Perdita sa na neho pozrela s láskou. Áno, spolu to zvládneme, Pongo. A keď prídu problémy, nebudeme sa báť. Ich cesta pokračovala cez lesy, po zasnežených poliach a okolo zamrznutých jazier. Všade bolo ticho, ale Pongo a Perdita sa nikdy neprepadli do smútku. Vedeli, že ak budú mať odvahu, všetko zvládnu. Po chvíli sa k ním pridal Towser, starý ovčiarsky pes. Viem, kam idete a o čo sa snažíte, preto vám chcem pomôcť, povedal. Poznám tú cestu, pôjdeme spolu. Towser bol múdry a vedel, čo robiť. Nezastavujte sa, pomôžeme vám a spoločne to zvládneme. Na ďalšom mieste ich čakal Danny Boy, seržant, ktorý mal vždy veľa nápadov. Poďme rýchlo, Pongo, Perdita. Pozrite, tam je ten veľký kaštiel, kam sa Cruella schovala. Musíme byť opatrní, aby nás nevidela. Kaštiel bol vysoký, tmavý a vyzeral strašidelne. No Pongo a Perdita vedeli, že tam musia ísť, aby zachránili svoje šteniatka. Nechcem nič riskovať, povedal Pongo. Sme silní a nezastavíme sa. Keď dorazili na dvor, skryli sa za stromy, aby ich nevideli. Musíme počkať, kým sa všetci vzdialia, šepol Towser. Po chvíli sa z dverí kaštieľa vynorili Jasper a Horác, dvaja darebáci, ktorí pracovali pre Cruellu. Smiali sa medzi sebou a vymieniali si vtipy. Ani si nevšimli, že ich niekto pozoruje. Jasper mal na tvári široký úsmev, ako keby mal veľké tajomstvo. Cruella bude mať všetky šteniatka, povedal Jasper, keď sa otočil a zamyslene sa pozrel na kaštieľ. Sú tu a sú krásne. Nemôžem sa dočkať, až ich všetky uvidí. Bude to pre ňu skvelý darček. Ticho, Jasper, nechaj to na mňa, povedal Horác, ktorý sa na to pozeral trochu nervózne. Urobíme všetko, čo nám Cruella povedala, len musíme byť opatrní. Niečo mi hovorí, že niečo nie je v poriadku. Nebuď taký opatrný, Horác, zasmial sa Jasper. Všetko pôjde podľa plánu a ak sa niečo pokazí, budeme mať vždy čas na útek. Smial sa, ale v jeho hlase bola aj nervozita. Boli si totiž vedomí, že tento plán môže mať nečakané komplikácie. Obaja sa pomaly vydali k zadnému vchodu kaštieľa, pričom si nevšimli, že za nimi sa skrývajú dve páry očí, ktoré ich pozorujú z tmy. Pongo a Perdita ich sledovali so zadržiavaným dychom. Vedeli, že musia byť ticho a musia byť opatrní, aby si ich tí darebáci nevšimli. Každý krok, každý šuchot v tráve ich mohol prezradiť. S pomocou Towsera, Tipsa a Dannyho Boya
sa Pongo a Perdita pomaly, opatrne priblížili k kaštieľu. Ako sa zakrádali okolo veľkého kaštieľa, náhle začuli niečo, čo ich naplnilo nádejou. Štekot. Sú tu, musíme ich zachrániť, zvolal Pongo nadšene. Sú to naše šteniatka, povedal Pongo. Nemôžeme to nechať tak. Musíme ich zachrániť, dodala Perdita. Jej srdce bilo rýchlo, ale bola plná odhodlania. Vstúpili do kaštieľa a zrazu sa ocitli v miestnosti, kde boli ich šteniatka zamknuté v klietkach. Šteniatka vyzerali vystrašené, ale v ich očiach stále žiarila nádej. Mami, tati, prišli ste, zvolalo jedno zo šteniatok, keď uvidelo svojich rodičov. Nebojte sa, miláčik, povedala Perdita s láskou v hlase. Zachránime vás všetkých. Rýchlo, Pongo, musíme sa dostať von skôr, než Cruella zistí, že sme tu, zakričala Perdita, keď sa obzrela okolo seba. V tom momente sa ozval hrozný smiech. To bola Cruella. Vy sa odvážite vstúpiť do môjho kaštieľa? Zvolala s úškrnom, ktorý nemohol byť nič iné ako zlovestný. Nikto nebude utekať. Vy nikam nepôjdete. Pongo sa postavil priamo pred Perditu. Jeho oči horeli odhodlaním. To sú naše šteniatka a my si ich vezmeme späť, povedal odhodlane. A tak začala veľká bitka. Cruella sa snažila zablokovať ich cestu, ale Pongo a Perdita sa nedali zastaviť. Na pomoc im prišli ich priatelia Towser, Tips, Danny Boy a ďalší psi. Spoločne sa ticho priblížili k kaštieľu a obklopili ho. Každý vedel, čo má robiť. Towser, starý ovčiarsky pes, sa postaral o to, aby všetci zostali v tieni a vyhli sa pozornosti. Tips, malý a rýchly, skákal okolo a dával signály, kedy je čas pokračovať. Keď Cruella a jej pomocníci zistili, čo sa deje, už bolo neskoro. Psi sa rýchlo rozbehli a obklopili ich, takže nemohli ujsť. Towser, Danny Boy a ostatní psi pracovali spolu a dokázali zviazať Jaspera aj Horáca. Tí sa márne snažili vytrhnúť, no psi ich pevne držali. Cruella videla, že nemá šancu, zúrivo sa však postavila a pokúsila sa ujsť. Ale Tips, malé mačiatko, rýchlo skočil na dvere a zabránil jej v úniku. Toto nie je koniec, zasičala, no bolo jasné, že svoj boj prehrala. Gratulujem, dnes ste vyhrali, povedala s frustrovaným pohľadom a musela ustúpiť, pretože neexistoval spôsob, ako by mohla ďalej bojovať proti všetkým zvieratám, ktoré sa spojili, aby ju zastavili. Pongo a Perdita sa s radosťou vrhli k svojim šteniatkam. Poďme, miláčikovia, ideme domov, povedali, keď zobrali všetky šteniatka a utekali von z kaštieľa. S pomocou svojich priateľov sa im podarilo utiecť pred zlou Cruellou. Keď sa Pongo a Perdita vrátili domov, Roger a Anita už netrpezlivo čakali. Pongo, Perdita, ste späť, zvolali s úľavou, keď videli, že všetky šteniatka sú v bezpečí. Ďakujeme vám všetkým, povedali šťastne. Bez vás by sme to nezvládli. Ale ako sa Pongo a Perdita rozhliadli, všimli si, že je tu niečo zvláštne. Okolo nich sa pohybovalo oveľa viac šteniatok než predtým. Všetky, ktoré im pomohli zachrániť ich priatelia, sa pripojili k rodine. A tak sa zo šteniatok Ponga a Perdity stalo celých 101 dalmatíncov. Pozrite, máme 101 šteniatok, zvolal Roger nadšene. To je úžasné. Všetky zvieratká, ktoré im pomohli, boli oslavované ako hrdinovia. Každé z nich dostalo pochvalu a zaslúžilo si veľkú vďaku za odvahu a priateľstvo. Cruella so svojimi poskokmi skončila za svoje skutky vo väzení, kde dostala krásne čierno-biele väzenské oblečenie. Okolo domčeku našich hrdinov slniečko pomaly zapadalo a sneh sa začal rozpúšťať. Všetci sa radostne smiali a hrali, no najdôležitejšie bolo, že sa všetci cítili v bezpečí. Dobrodružstvo bolo za nimi, ale vedeli, že vždy, keď nastane nebezpečenstvo, môžu sa spoľahnúť na svojich priateľov a na svoju veľkú rodinu. A tak Roger s Anitou spolu s Pongom a Perditou a s ich 101 šteniatkami spolu vytvorili rodinu, kde vládla radosť, smiech a nekonečná láska.
A to je všetko, milé deti. Nedaleko na kopčeku koza stála, na chvostíku zvonec mala a keď zazvonil zvonec rozprávke, bol koniec. Dobrú nôcku, detičky.